Dobrý deň, dámy a páni, vítajte pri dnešnom videjku a dneska som si kúpil DualSense mix farieb cez Smarty SK a vlastne čo je to zač, tak je to proste použitý DualSense, ale dal vám tam náhodnú farbu toho ovládača, takže ja sa ozvem až keď mi príde tento ovládač. Takže prešlo do pár dní a konečne mi to prišlo, teraz sa to pokúsim otvoriť. Inak prišlo mi tu GLS-kou. Takže snad vyzerá, je to dosť okrčené tento box, takže snad to nebude pokazené. Nie, ja vôbec neviem otvárať túto krabicu, ja som totálny dement. Vyzerá, že je to takýto červený ovládač. Ups. The fuck. To jak blbo tam one zapečatili, to je totálna sračka. The fuck. No. A je to takýto fajný, červený kokos. No skôr trochu taký ružovší, ty pána. Ty kokos, to je ale komfortné. To by mal byť taký ten vzorec, že PlayStation tie XK, tak je to tak. Tak dúfam, že sa vám toto video páčilo, nezabudnite zanechať like, odber, poprípadne nejaký komentár. A vidíme sa pri ďalšej epizóde Minecraft Wii U Edition. Dovidenia.